Ale poďme sa už pozrieť na druhý zápas dnešného večera. V tomto zápase uvidíme opäť mladých chalanov. Jeden z nich má 15 rokov, druhý 16 rokov. Naozaj to je vek, kedy ešte naozaj je to veľmi zložité aj posudzovať, že čo vlastne je už toho zápasníka ohrozujúce, kedy to zastaviť, kedy to nezastaviť. Tak ako sme sa bavili v tom prvom zápase, naozaj ten ground and pound, on nevyzerá na prvý pohľad nejak nebezpečne, ale tam treba rýchlu reakciu, keď ťa rozhodca vyzve v tomto veku, mladom veku, treba buď rýchlo reagovať, nejakú obranu ukázať, alebo sa to ukončuje. Áno, súhlasím. Teraz sa pozeráme teda na Pala Jaseňáka z Kenkyo Gymu. Palo Jaseňák už má v tomto skorom veku 8 zápasov na konte, 2 výhry a 6 prehier, čo je ale pri amatéroch takmer úplne nepodstatné. Hlavné je, že zbiera skúsenosti, ide ďalej aj napriek prehrám a chce sa zlepšovať. A už ho máme v klietke, počkáme si na jeho supera, ktorý príde do červeného rohu. Ja teda musím povedať, že Palo Jaseňák v modrom rohu má 15 rokov, jeho superom bude Matej Horňák, ktorý je o rok starší, 16 rokov. A chalani zhodne vysoký, 170 cm obaja, takže tie parametre sú naozaj veľmi podobné, akurát, že v modrom rohu bude určite výhoda tej zápasovej skúsenosti, pretože ako si hovoril, tam je tých zápasov 8. A v červenom rohu na strane Mateja Horňáka len 2. A už tu vidíme Mateja sústredeného. Za ním jeho tréner. Takisto sústredený. A uvidíme, čo nám chalani predvedú v druhom zápase dnešného večera. Tu je naozaj veľký rozdiel oproti líge, že tu majú nástupovky, že sú tu ľudia, že naozaj aj napriek tomu, že pre nich je to bežná liga, ide to do toho rankingu, tak je to naozaj niečo úplne iné, pretože tá psychika a to mentálne nastavenie robí častejšie pri týchto mladých chalanov viac ako tréning. Áno, pridáva sa tu ešte aj ten stresový faktor a tých gymových sparingov a týchto tých chlapci môžu vyzerať super, ale keď im raz to proste nesadne, tak darmo, asi ostanú navždy už iba tými tréningovými typmi. A práve takto. Pritom asi niekedy ty, Rasťo, trému, alebo nejaký taký ten viazač rúk, keď boli vypredané haly a mal si ísť do zápasu, mal si niekedy taký ten krčovitý pocit, že tak toto. Vieš čo, takto, v čase, keď už bolo MMA natoľko populárne, že začali vypredávať haly, tak už tento problém až tak moc nenastával, už som to ponímal tak podstatne vyspelejšie a títo cháni to zažívajú úplne inak. Tu už vidíme grafiku, obaja borci sa budú byť v váhovej kategórii do 66 kg. Dámy a páni, my sa ideme pozrieť do druhého zápasu dnešného gala večera Impact MMA. Druhý zápas je vypísaný v perovej váhe do 66 kg. No a ako prvý sa nám v modrom rohu predstaví len 15-ročný chalan, 170 cm, 61,2 kg. V rámci amatérov má za sebou 8 zápasov, no a reprezentuje Fight Club Kenkyo Poprad. Dámy a páni, v modrom rohu Pavol Jaseňák. No a jeho oponentom v červenom rohu 16 rokov, 170 cm a 65,9 kg. Má za sebou jednu výhru a jednu porážku. Dámy a páni, za Stillstorm Fight Club Bardejov Matej Horňák. Zápas je vypísaný na 3 kola po 3 minúty podľa gamma pravidel, no a hlavným rozhodcom je Jan Kirschbaum. Žiadne údery hore, žiadne zadu, hej? A rešpektujte rozhodcovské pokyny. Jasne vám, podajte tu ruky.
Raste, tak ja som ti položil otázku a v strede tvojej odpovedi som proste musel odísť. Tak verím tomu, že ty si proste stres nikdy nemal, lebo vtedy ľudia ešte na MMA ani na zápasenie toľko nechodili. Takže... Mali sme to oveľa jednoduchšie. Títo chlapci teraz stoja pred oveľa väčšími výzvami, čo sa týka naplnenosti hal. A uvidíme, ako sa s tou výzvou popasujú. Tak sme to mali otvorené vnútorným low kickom. Ej! Veľmi pekná výmena. Opäť sa do toho pustili z hurta. Nemám na čo čakať, tá helma im dáva pocit nesmrteľnosti, mám taký pocit. To ako keď sa bijú hokejisti. Ale podľa včerajšieho váženia vidím, že Matej Horňák, a vidím to aj na vlastné oči, je tu jeden z tých, ktorý tú váhu splnil priamo na knap, zatiaľ čo Palo Jaseňák si nechal riadnu rezervu. Áno, 4 kg. A možno to práve aj lutuje, keď dostáva momentálne z full mountu údery priamo na hlavu. Matej Horňák si tam pekne stabilizoval pozíciu a Palo Jaseňák sa skúša pretáčať, skúša z toho unikať, ale... A tak vidíme, že Matej Horňák tam mal obidva háčiky, bol pekne zastabilizovaný na tej pozícii s tým, že keď sa aj Palo Jaseňák otáča, tak nestrasí ho len tak ľahko. Áno, má tam presne tie kolena pod tými lakťami, ako som spomínal, že ešte aj s tým, aké má troška dlhšie končatiny proti svojmu superovi, tak má tam oveľa lepšiu stabilitu, má tam priestor práve medzi tým jeho telom, práve na tom oskovanie. Vidíme, že tam zampol to telo a už je nasadené škrtenie. V tomto prípade tá helma pri tom škrtení pomohla, lebo znemožnila Matejovi Horňákovi utiahnuť to cez tie boky prilby. Takže v podstate to škrtenie sa v rámci tohto rírnej čoku veľmi ťažko asi nasadzuje. Helma tu sklzla rovno aj helma sklzla rovno aj z predlakty. Veľmi pekne teraz a skúsene Matej Horňák zahádzuje nohy svojho supera, ktorý sa snaží mu ich nasadiť na hrudník a tým zatlačiť na ňo a ako keby ho pretočiť dozadu. Opäť sa tam pokúša dať mu ruku pod krk. Ale zatiaľ to vyzerá, že Palovi Jaseňákovi to nejak neubližuje. Skúša si to tam troška zúžiť, prípadne rozmýšľala nad trianglom zzadu, ale opäť sa vrátili naspäť do full mountu a cíti sa tu pohodlne. Tie nohy mu nerobia absolútne žiadny problém. Musím povedať, že Jan Kirschbaum tu dáva Palovi Jaseňákovi naozaj veľa času na to, aby sa dostal naspäť do hry. Tam pozor na tie zátilky hlavne. Sa ťažko meria, že či je to ešte legálny úder, keďže majú prilby a nevidí tam ten dotyk zuchom. Áno, presne. Viem, že hala pozbudzuje. A celkom dosť dlho nechala tam ten ground and pound, Janko, ale tak ako rozhodca to vidí, že to asi nič nerobí. Teraz sa pekne pokúsil a Pavel Jaseňák zhodiť svojho supera. A ten sa veľmi pekne drží na ňom. Má tam vždy tie háčiky tak zachytené, že ťažké ho je stále. Veľmi pekné prvé kolo. Áno, pre Matia Horňáka určite. Pre Matia Horňáka. Pozeral som, že na posledných 2-3 sekundách rozmýšľal, že mu tam chytí už tú ruku a skúsi tam nejakú submisiu, keď sa nejako extra nemajú k tomu zastavovaniu úderov z full mountu. Uvidíme, čo priniesie druhé kolo v tomto smere. Palo Jaseňák určite musí zmeniť taktiku do druhého kola, pokiaľ s tým zápasom niečo chce spraviť, lebo ak to pôjde za týchto istých okolností, tak tam má jasne návrh momentálne jeho super Matej Horňák. Tu sme videli, ako Jaseňák sa sebevedomo vyrútil práve do Horňáka a Horňák mu veľmi ľahučko iba chytil tú nohu, chytil mu petu, ktorú na neho vykopol a stratil stabilitu, padol na zem a zvyšok sme už videli, zvyšok prebiehal na striačku z full mountu a z chrbta a toto bolo po celý zvyšok kola. Je čas vyprázdniť rohy, pretože ideme do druhého kola. Máme záber na Paliu Jaseňáka, ktorý sa do druhého kola teší. Uvidíme, čo s ním urobí. Tak, tentokrát... Hej! Otvoril kolo celkom zaujímavou kombináciou, ale okamžite sa nechal zobrať na zem.
to isté. Nepoučil sa z toho prvého kola, kedy mu hneď pri prvom kope zachytil tú petu a stratil balans. Tu zostalo to isté, až na to, že ako náhle skrátil tú vzdialenosť. Tam bol tap out. Máme tam klepanie. Dokonca dvakrát, ak som dobre videl. Áno, ale bol to akurát z tej strany, boli jasne poučovaní pred zápasom, teda, že... Musia zo strany rozhodcu. Keď to rozhodca nevidí, môže sa aj kričať, aj keď je to veľmi náročné, aby sa kričalo. Tak ale áno, ten verbal tap-out by splnil tú istú funkciu, pokiaľ ten rozhodca na to nevidí. Druhá vec, že keď dostávaš takéto škrtenie... To chcem povedať. A že... ti zatlačí to hlasivky. Keď nevieš dýchať, tak sa veľmi ťažko kričí. Tak tu vidíme teda tú víťaznú techniku. Tuto utiahol veľmi hlboko, ale presne klepe z druhej strany, ako je rozhodca. Možnosť vidieť až dvakrát v jednej technike odklepať supera. No a víťazom v druhom kole na guillotine choke sa stáva roh modrý Pavol Jaseňák.